Koncom novembra si pripomíname oslobodenie mnohých slovenských miest od fašistických okupantov. V Michalovciach sa už po 68. krát stretli predstavitelia mesta aj priami účastníci bojov na cintoríne Červenej armády, aby vzdali pietnú spomienku tým, ktorí padli vo vojne. Najväčší slovenský cintorín padlých vojakov z druhej svetovej vojny stojí na Hrádku v Michalovciach. Pochovaných je tu približne 18 000 červenoarmejcov, nielen Slovákov, ale aj Ukrajincov, Rusov a obyčajných ľudí, ktorí zomreli pri prechode frontu. Tisícky vojakov pochovaných ďaleko od svojej rodnej zeme. Na znak vďaky stojí tento pamätník, pred ktorým sa každoročne skláňame koncom novembra, aby sme si pripomenuli, že svoj život nepoložili zbytočne. Úctu, ako dnes oddávame všetkým vojakám, aj ukrajinským, aj slovenským, aj ruským, pretože všetci spolu oni v druhej svetovej vojne pre nás zrobili jasné nebo, čisté slnko. A samozrejme, že veľmi dôležité pre mládež, aby ona si to pamätala, čo to boli za ťažké dni života ľudí. Pietnú spomienku prišiel vzdať aj pán Gejza, priamy účastník bojov, ktorý má vojnu stále v živej pamäti. Pri Mikulášu som bol aj ranený, ale slabší do hlavy. No. A potom pri Žiline boli veľké boje, no tak by pokračovalo, až sme prišli do Prahy, no, keď sa už skončilo. Priamých účastníkov bojov je dnes už málo, stále je však dosť tých, ktorí sa snažia mier a slobodu udržiavať. Práve tí boli ocenení na Mestskom úrade primátorom mesta. Je tu aj príležitosť, aby sme ocenili tých, ktorých nám navrhli jednotlivé zložky, ktoré v meste existujú, ale popri tom aj oni zase oceňujú, či už protifašistickí bojovníci, alebo aj iní. Máme tu zahraničných hostí, ľudí, ktorí s nimi spolupracujú. Koniec druhej svetovej vojny si Michalovčania pripomínajú aj športovým podujatím, matičným behom o štít mesta. Tento rok sa uskutočnil jeho jubilejný 20. ročník. V 16 kategóriách odbehlo určenú trať vyše 120 bežcov. Táto trať je špecifická, dielna pre jednotlivé vekové kategórie. Mládež beží po mestskom okruhu v dĺžke 550 metrov, to je tzv. Stredný okruh. Dospelí zase po tom istom okruhu, ale zväčšenom v dĺžke 1 km, to znamená, že 11 km absolvujú pretekári v kategórii dospelých. Výsledky tohto behu dôležité neboli. Dôležitejšia je osveta, pripomínať si udalosti spred 68 rokov, aby sa už nič podobné nikdy nezopakovalo. Aj takýmto symbolickým behom si Michalovčania pripomínajú 68. výročie oslobodenia mesta. Cieľom je, aby sa najmä mládež dozvedela o významných udalostiach, ktoré sa tu v tomto období udiali. Pre televíziu Zemplín, Anna Činčárová.